Musíme ísť vyššie, poďte za mnou. Lebo keď ísť tam býval potok, ale už tam není. Skúsime severnú hranicu lesa. Potok. Poďme až ďalej. Jak ste mohli vidieť, som veľmi rád, pretože keď poďme vyššie, dostaneme sa k hlavnému prameniu. Poďte za mnou. Takže tento had je špeciálny tým, že sa vyskytuje v Kanade, na Slovensku a v českých našich bratoch prostých v republike. Je to veľmi nebezpečný had, je to tzv. Užovka lesná. Je známa tým, že nekusne vás do ruky alebo do nohy, priamo do vajec. Je to tzv. Prezýva sa ako vejcožrout obecný. Veľmi nebezpečný druh hada. Chceš si ho chytiť? A bacha, aby ťa nepatla, lebo to je slavný. Počkaj. Nemôžeš tak? Á, tu je ten prameň. Tu je ten potok. Môžete sa pozrieť. Tak. Jo, môžeme si napustiť do fľašky vodu, ešte k tej užovke. Nehnevajte sa, ale musel mi niekto pomôcť, čo len zo štábu, pán Landl. Ďakujem ešte raz, veľmi pekne. Dobre, teraz sa poďme pozrieť. Dobre, to naberieme. Dobre, máme to plné. A teraz tu budeme musieť nechať prevariť. Takže ak vidíte, je tam strašne veľa bordelu. Tak, dobre. Teraz si musíme založiť oheň. Dobre. Tak som si urval jednu šnúrku z bod. A teraz urobíme takým špeciálnym spôsobom. Aha, napríklad túto. By sme mohli zobrať. Oprieme to o toto. Takýmto spôsobom, tak, toto obviažeme pravým takým námorníckym spôsobom, čo používali rakúski námorníci. Tak toto obviažeme poriadne, ich to drží, či na úzol prípade. Nie. Dobre, ohniskom. Trošku ešte. Sakra, je to úplne labilné. Tak to necháme. Tak, dobre. Vysí nám to vo vzduchu. A teraz musíme rozrobiť oheň. Takže, zoberieme si veci, ktoré nám to... Poďte sa, čo som našiel. Je to dosť nechutné, sa to hmíli. Jaj. Čo s tým teraz? Fuj. To bolo nechutné. Vidíte, ešte zbytky z toho. To bolo nechutné. To bolo asi nejaké požaruke. No dobre, vrátim sa späť k tomu robeniu ohňa. A chceš nejaké fotky z natáčania? Dobre, a teraz, ako naposledy. Dobre, jeden kusok. Už to... Ale
Sakra. Nepodarilo sa to, musíme ešte odnova. Dobre. No, takže už sa nám to pomaly začalo variť. Teraz počkáme pár minút, aby sa prevarila voda, potom to bude v pohode, potom sa už konečne napijem. Nechyti už toho. Dobre, už to konečne začalo horieť a za chvíľu sa začne variť voda. Dobre. Už je koniec, už sa to dovarilo. Toto by sme mali uhasiť. Aby neprišli zase záchranári, tak naposledy. Dobre. Hop. Dobre. Dobre. Jaj, čistá dobrá voda. Ešte sú tam nejaké kúsky. Jaj. Dobre. To si zoberieme na cestu a môžeme ísť ďalej. No, takže ešte som vám neukázal okolie tejto prírody, môžete sa pokochať, sa práve nachádzame. Veľmi odlahlá pustatina, kde sa už takmer nikto nenachádza. Vtedajšie kmene, ktoré tu žili kedysi, už vymreli, všetci odišli, prípade sa presťahovali do obcí, potom do miest, potom do LA a no to je jedno, vieš, však sťahovanie národov z Afriky, to je jedno. Dobre, poďme ďalej. A ešte by som zabudol, nezabudnite sa pozrieť na Facebook stránku skupina Storm Riders Production, kde nájdete všetko nové o našej firme a o všetkom, čo točíme. Už máme 39 fanúšikov, buď aj ty 40 tým fanúšikom. Poďte za mnou. A ešte by som vám chcel povedať, toto špeciálne oblečenie, čo mám na sebe, tieto boty, to som si kúpil v špeciálnom obchode, tzv. A3 Trekking. Môžete si to kúpiť aj toto, tieto špeciálne rifle. A s tou špínou to je už tam bolo, to sa nezašpinil. Si to môžete kúpiť na teleshoppingovom čísle mriežka, hviezdička 9, palička, palička, snehuliak, 9, 4, 2, mriežka, ja. Dobre, poďme ďalej. Nejaké menšie problémy. Dobre, ideme ďalej. Našiel som cestu, tak môžeme ísť konečne domov. Volám sa Bear Grylls a touto cestou sa určite dostanem domov. Tak sa zatiaľ maj. Into this world we throw, like a dog without a bone.